kamera była na dole. Dobra, odišla. Takže tam je ďalej, či? Už to zamáva, otvárala, ne, nič. Idem za ňou, uvidím. Utekla, nezaslúži si. Chceme ísť teda tam, či... Ako zvala. Skúste ešte postať, ja idem skúsiť ísť na ňu na motorke. A potom sa otočím. Máte šteniatky zatiaľ. No nie, nie, idete ďalej, ja idem to odozdať. Dejala.